Ahojte, vítam vás v novom programe so žirafou na cestách. Každý týždeň vám prinesieme reportáž z dediny z okolia Žiliny. Dnes máme na programe Lietavu, dedinu vzdialenú len 15 km od Žiliny. Náš výlet začína v hlavnej časti Lietavy, kde môžeme nájsť tradičné domy a ich obyvateľov, ktorí uprednostňujú tradičný spôsob života. Jedna z krás Lietavy je les, ktorý neustále spája tunajších ľudí s prírodou. A tento les je aj zároveň začiatkom našej cesty na hrad. Počas našej cesty touto dedinou sme stretli dve dievčatá a jedno z nich je niečím zvláštne. Teraz sa jej spýtam pár otázok. Ahoj Tatiana, odkiaľ si? No ja som z Talianska, ale narodila som sa tu na Slovensku. A čo tu teraz robíš? No vlastne prišla som za tú moju vlast, kde som sa narodila. Aký bol tvoj pocit, keď si vystúpila z lietadla na Slovensku? No, bol úplne zmenený. Ja neviem ani ako som sa cítila, ale jednoducho som mala niečo v sebe, čo vlastne ma priťahovalo aj naspäť, ale čo ma priťahovalo aj tu na. A aké sú rozdiely medzi talianskými ľuďmi a slovenskými a tak ďalej? No, takže talianskí ľudia sú, viac akční. A tu na tí ľudia aj z mesta, ale aj z dediny. Tak tu na sú viac takí, že v tom priestore, kde žijú, tak tam strávia viac času. A v Taliansku to tak vôbec nie je. Teraz tu máme dievča zo Slovenska. Čo si ona myslí o tejto dedine? Ahoj Daniela. Ahoj. Máš tu bicykel, rada sa bicykluješ? No, veľmi rada. Veľa času na ňom strávim teda. A čo by si odkázala tým, čo nás sledujú o tejto dedine? Tak určite je tu krásna príroda, sú tu super ľudia a máme krásny hrad. A veľmi starý, len zrúcaný. Pre ľudí z dediny cesta na hrad prechádza cez tento les. Cesta je ideálne miesto pre ľudí, ktorí chcú relaxovať uprostred prírody. A tiež je dobrým miestom pre tých, ktorí by radi urobili niečo pre svoje telo. Môžu behať alebo sa len tak prechádzať. Peši vám takáto prechádzka zaberie asi pol hodiny. Po niekoľkých minútach chôdze sme tu, skoro na hrade. Z tejto hory môžeme vidieť nádherný výhľad na dedinu a okolitú prírodu. Lietavský hrad má veľmi zaujímavú históriu. Postavili ho už v 13. storočí a bol prakticky nedobyteľný vďaka svojim 3 ochranným hradbám. Počas našej cesty z dediny na hrad sme videli túto krásnu prírodu. A teraz, keď sme v týchto ruinách, zistujeme, že aj v ruinách sa dá nájsť krása. V roku 1474 ho dostal od Mateja Korvína do užívania Pavol Kníži, ktorý tu vystaval bašty. Náročné prestavby robil rod Turzovcov v 16. storočí. No už v priebehu 17. storočia je hrad neobývaný a začína upadať.
Lietavský hrad bol postavený v polovici 13. storočia. A keď je to dnes už iba ruina, ešte stále patrí k najväčším hradom na Slovensku. Aby sa táto pamiatka úplne nezničila, existuje skupina dobrovoľníkov, ktorí ho postupne reštaurujú. Ak chcete bližšie spoznať Lietavu a okolie, mali by ste ju vy sami navštíviť. Určite zaujme aj toho najnáročnejšieho návštevníka. To je na dnes všetko z programu So žirafou na cestách. Uvidíme sa budúci pondelok o 8:00 tu v TV Žirafa.